Dobre sme. Podľa mňa akurát. Uprostred Saigonu. Tak sa to tu volá, nedaleko Trenčína. Aj postojačky sa začínam bať, tak ti poviem. Začínam ľutovať, že nemáme také tie najviac terénne pneumatiky. Práve pozerám, či by bolo možné ovládať to auto tým safari štýlom, že stojíš, riadíš a ano. Takto pedá. Dalo by sa, hej, dalo by sa. Neviem, či sa takto má to auto šoférovať, ale ak by bolo treba, dá sa to. Ale nie tu. Tu nie, lebo tu bude blato hádzať podľa mňa z predného až na zadné okno. Ďakujem. Teploty sú okolo nuly, však trošku poletuje snežík. Hej, to je najhoršie, čo môžeme mazlák, mať. Najväčšie mazlák, blato najviac. Úplne. Sneh, ale nie je zamrznutá hlina. Dobre by bolo, keby bola zamrznutá. Je jeden stupeň. Bol by som rád, keby sme vystupovať nemuseli, ale obávam sa, že to úplne tak vylúčené nebude. Ideme sa pozrieť, čo to auto zvládne. No, pravdu povediac, teraz sa už teším, keď to budem umývať. A zistím, že som tomu neublížil. Ponoriť. Veď nápad máš, možno aj firmu. Chceš dať veci do pohybu, tak potrebuješ investora. Potrebuješ Investartup. Napíš im. Čau. Meníme filtre, lejeme oleje, mažeme čokoľvek, plníme baterky, aditujeme palivá, leštíme kolesá, svietime aj cez steny, stierame za dobré ceny. Filtre a oleje.sk. Alex, tak teda odfukni mi, prosím ťa, to TPMS-ko ukazuje nielen teplotu, ale aj tlaky, čo sa veľmi súvisí spoločne. Čo ja viem, tak dáme pod 2. Dobre. Mimochodom, viem aj teplotu prevodovky aj zadného difu, keby ťa to zaujímalo. Na začiatku jazdy v teréne je prevodovka 70 a zadný dých 25. No, odfúkli sme na 1,9 vpredu a 1,8 vzadu. Hej, mohlo by to pomôcť zásadne. Bolo vidieť, ako sa tie pneumatiky roztiahli presne ako noha ťavy, teda camel toe. No poďme. Tak, ja budem v úlohe toho spotera. Ja len aby si vedel, offroad režim už mám dávno zapnutý samozrejme a nie len to, ale mám aj redukčnú zlomenu, 2,5 násobne zlomená je. Ale zatiaľ si ešte uzavierky asi nedával. Prednú a zadnú nie, či tú centrálnu to máš sériovú, áno. Medzi napravovú, tá je od Tremeku. Šmíka sa mi celkom. A tá predná zadná za príplatok, ktoré máme k dispozícii. Tak... Pozlatý, tu sa není čo báť, 26,5 cm, tu ani nemusíš hľadať nejakú koľaj. Čiže, jak sa to tu zväzie, hoci kedy sa mi zväzie. Aha, tak tu už je jasné, čo sa deje, rozumiem. No, toto sa vozí samo to auto. Áno, to som si všimol. To je hrozné, ja keď sa tu opriem o nejaký strom, to sa bude zle vysvetľovať. Dobre, no, je to tam trošku... Oj, to sme tak úplne nechceli, ale nevadí, dobre. Ja neviem, hopa, či by som si ja už na tvojom meste, či by som si na tvojom meste už nezapol tie uzavierky teraz, lebo naozaj tie kolesa robia hocičo. Dobre, tak správne dobre, máš. No, tak čiže tu... skúsi odsúvať a skús trošku teraz dynamíči ísť na mňa sem. Čiže tu som ja. To je ono, poď. Výborne, super, to je ono. No. Tak. Maroško, dobre si, poď. Poď. A plyn. A poď. A dávaj, plyn, poď. A hore. A hore. Bacha tam, výborne. Čo si blázen? Dobre. Toto sa mi nepáči. Vieš, čo sa mi nepáči? Jedna vec, ktorou nič neurobíme, bohužiaľ, neviem. Tuto trčí, že extrémne betón z povrchu. Viem o ňom. Keď viem ten o ňom. Bude rajbať disk z bočnej strany, vieš, čo bude. Skús sa k nemu nedostať. No tak, ale zvažuje ma dobre, to na tú počkaj, teraz zapni. Idem dozadu. Počkaj, zapni si teraz ešte raz všetko, čo pozrime. Uzavierku. A otvorenú vierku. Mám cúvať? No, veľmi ľahučko si poď nacúvať, veľmi ľahučko a viac menej rovno, no. Ja chápem. Dobre. Dobre. No ja len nechcem pravým kolesom, ľavým predným. Dobre, stojíš. Tak a teraz, nie toľko, Maroško. Poď kľud. Nie toľko. Ale my vôbec nie, Alex, za to je, ten betón je blízko, mi sa to nepáči, ten betón je stále bližšie. A hlavne... Toto keď neprejdem rýchlosťou, tak to neprejdem vôbec. No tak poď trošku si naber. Tak vieš čo?
tak poď touto stranou. Tak skúsme, dobre, tak skúsme to ošáliť pod na mňa. To je ono. A poď, a dávaj hore. A dávaj, dávaj, dávaj. Nedám to. Dobre. Dobre, toto je cesta. Toto je cesta. Tu si podskočíš, ak sa bojíš tých betónov, čo mu rozumiem. Tak, pome. Tu je strom, tu pôjdeš doprava. To sa poď. To ti gratulujem. Wow! A to cinknutie bolo čo, prosím? Neviem, ale sme hore! Kámo. Čo si blázen? Ty vole. No, na týchto gumách to fakt neukáže všetko, čo to auto dokáže. Keď máš Mikalo doprava dolu, tak som si vravel, takto presne sa začína ten pocit, keď sa auto položí na spätné zrkadlo. Ja chápem, že sú zaklapacie, ale ich zaklopiť nechcem. Nevadí, povedali nám chalani z Jeep klubu, ktorí sú tu s nami takto ako tichí pozorovatelia, že tu sú nejaké pekné trialiky. Tak ideme hlavne do toho. Povedali, že toto nevyjdeme, vieš. Pravdu povediac, ja mám rád, keď je auto praktické, čo znamená dlhá, alebo teda z pohľadu Defendera nového stredne dlhá dĺžka, lebo oni robia 130, 110, 90. Ale keď si vo offroade, chceš mať čo najkračší, najlepšie by bol dvojmiestný. Chápem, že nie je veľmi praktický. Niečo ako samuraj Suzuki, hej? Medzi nami historicky no, veľmi obľúbené offroadové náradie práve pre ten parameter, o ktorom hovoríš. Čiže tu je rázvor, aký medzi nami, s čím treba počítať? Teraz ti nič nepoviem, môj Michal, lebo teraz... Není to náklon veľký, ale jazdíme po slize. Toto je hrozné. Je, že... Teraz sme odtiaľ bažina. Vyšli, viem, čo tam je. Bažina, meš. No ja napríklad, tie od, ja vieš, ako krásna vec, tie uhly, hej, že 35,5 vpredu, 36,1 vzadu, prejazdový 28, keby tu neboli tie naše... No, Brahy našlapné. No. Inak teraz sa mi páči a vyhovuje mi, že to riadenie je také mnohootáčkové, že skoro štvorotáčkové, lebo však vlastne tak toto má byť. Tí ľudia, ktorí toto auto stavali, oni určite vedeli dobre, že čo treba robiť. Ale nejak tam mám dojem, že trošku je tu tej elektroniky tak viac, ako by sa možno Jeepakom páčilo, vieš. No ale to asi už si doba vyžaduje, lebo niekedy neviem, kedy sa tie uzavierky zapnú. Prosto také sú menej ochotné. Ty keď to urobíš s nejakou pákou, vieš, máš auto a vnútri sú štyri, tak keď ju tam raz dáš, tak tam je a hotovo, no. Tak ale tú stredovú uzavierku tu máš, aj ten redukčný predvod mechanický a zase buďme reálni, tie uzavierky sa dnes už dávajú veľmi často práve elektronicky. To už aj... Gečko to tak dá. No, čiže no, to už sú elektronické záležitosti. No a toto tu je začína... Nemusíš vystúpiť z auta a zamykať, rozumieš, polosy a podobné veci, to už sa dnes nerobí. No. Však zatiaľ sme nezažili nič také extrémne, ale stále ja budem zdôrazňovať, že v tomto expedičnom aute ja som úplne komfortne, mám si kde dať lakeť, to je super, mám sa kde chytiť, to je veľmi dôležité. To už pri nastupovaní, náhodou, hej, aj keď hej. Pozerám na mojej strane, toto nemám. Tak ty sa máš čo držať volant. Hej, ty sa chytíš volant. Tak ale však pripomeňme si, že tu je koľko? 450 Nm od 1750 otáčok. No ale myslím, boli tým prejazdom aj teraz. No, ale to je tak, ale že stále nemusíš ten motor vytáčať a ešte stále nie si ani v režime redukčnej prevodovky. Ja aj na tie disky myslím trošku. Vieš, sú to dvojfarebné, ľahko zlietinové disky. Koľko srdne je tam, podri sa. Človeč, ak toto je safari, jak vyšité tuto na Slovensku, podri sa. Biele ditky, vidíš? Hej, škoda, že sme si tie okná naspäť založili, aby som sa teraz normálne pozeral. Až veľmi rýchlo ho môžeš dať dole. Ale bez pušky. Ja pušku nenosím. Ja to nemám rád. Moje ritky krásne. Inak zaujímavé jedna vec, keď sme stáli tak na tom kopčeku, tak som si uvedomil, že tu nie je vypínanie stabilizátora. Však tu nie sú vypínacie stabilizátory. Že vyvesí ich úplne, no? Nie, to nie. Tu nemáme. Čiže to tu napríklad nie. Čiže z tých... Ale že úplne ultimatívnych offroadových vlastností sme jednu našli, ktorú Grenadier nemá. To dozoráva, to vyzerá byť menej náročné, no. No tak ale už by som dával plyn v tom prípade na tvojom mieste a celkom dosť. No ja tu nechcem bradu udrieť tomu autu. No ale... Kamaráde, plyn. Pozri si tie otačky, to si tu sleduj. 1100, 1200. Ja som ti to hovoril. Á, krásne ideme redukovaný, toto sa mi páči. Nie, ale to dýchaj zhlboka, teplo ti je, otvor si rovno. Nie, teplo, ale... Tak toto je luxus, kamo.
Stále treba pripomenúť, že tu sú fakt auparkové gumy. Toto nie sú gumy do terénu, ale... No z pohľadu offroadistov sú to také, jasný. Naozaj. Na diaľnici my frfleme, že tam najhučšia, ale... Ale ideme po takom blate, že pešo tu nechceš chodiť. Mne tá predná vôbec nechýba, ti poviem pravdu. No ale už si ju teraz zapni, prosím ťa. Už teraz už zapni, ako jazdíš, prosím ťa. No ja rád. Požiadaj manželku blížneho svojho výborne. A už teraz tak už je patrne, tam, všetko je výborne, výborne, super. Je tam. Lebo teraz už sa nám veľmi, ale že veľmi hodí. Nie, tak toto zatiaľ naozaj stále ešte nemôže byť hrana. Dobre. Toto je fajn a som rád. To sú také prekážky ešte stále. Ťa môžem mať v kabíne. Vieš, kvôli tomu rázvoru 2,92, to sú fakticky 3 metre. A tento Via sa ti páči? Mhm. Je tak, jak na Slovakia ringu majú v tom offroad centre. Dúfam, že tam mám kam za ním za... No ale tak ja sa idem tam pozrieť tú prípadu. Áno? No jasné. Výsť tu, nie, úplne ľahké po nohách. Čiže on tam má problém vyliesť. Takže takto pekne. Netreba sa ponáhľať, pijánko. Výborne. Aha, tak toto je presne tá situácia. Tu sme skončili na tých gumách nešťastných, no. Toto musím robiť s rozbehom asi, no. Alebo aj nerobiť. Čo povieš? Urob ešte raz s rozbehom. Výborne. Áno, a môžeš točiť doprava. Výborne. Au! Toto sa mi páči. No aj mne. A toto je úplne na porádku. Úplne. A idem rovno cez ten strom padnutý. Dobre. Malý. Lebo sa to dá. Tak, Maroško, jedna z najťažších skúšok sú ťavie hrby na veľmi šmiklavom povrchu. Takže všetko máš pozapínané, prosím ťa. Hej. Všetko. Redukčný prevod je, stredová uzavierka tiež, zadná uzavierka, predná uzavierka, offroad mod je tu. Dobre. A ako nám hovorili v Dunách, v Maroku, vypnite si klimatizáciu, tie kone budete potrebovať. Poď na mňa. Tak, dobre. Dobre, poď. Výborne, Maroško, výborne, bojuješ, výborne, super. Dobre, na mňa, ja, tak poď. Dobre, výborne, a poď rovno. Á, rozumiem, dobre, tak poď. Rozumiem, dobre, vybojuj to, čiže áno, chápem, už viem, prečo si dával ten ľavý, ja som to nevidel. Dobre, ešte raz. Kamaráde. No, ty mi... Dobre. Nehnevaj sa na mňa, myslíš, že sa to dá? Ešte raz skús, dobre si išiel na to. Tu sa skús zachytiť. Dobre. Čiže skúsme to predať týmto spôsobom. Na mňa poď, takto. Toľko? Na mňa, takto. Ešte tak. Teraz poď. Výborne, super! Výborne. A poď na mňa. Výborne, super! Čo si blázen. Poď. Nepúšťaj ho, výborne, poď, drž. Drž, poď. A tu ideš dolu. Poď na mňa. A ideš dolu.
Kamaráde, niečo ti prezradím. Neveril som tomu, že to pôjde. Ale krásne, dá sa. Bridgestone dueler, hej, len keby sa niekto pýtal. Hej. Takže hovorí sa im také ATčka, ale oni skôr vyzerajú jak sofistikované zimné gumy. No. Ja myslím, že viem, kaďal by si mohol ísť. Rovno ten vedľajší výjazd. Rovno ho idem. Rovno ho idem. Čo si, ty sa vôbec nehambíš pridávať? No a čo? Na to to je! No tak nech sa ti páči, pokračuj. Takto idem? Takto? To nejdem toto. Tu pôjdem po bruchu. Tuto, poď! Čo ti bije? Kamaráde. Plato mám všade. Rovno maj, rovno. Jemne na mňa, ale úplne maličko. Malinko. Hoď. A na brzde to drž, buď tak dobrý. Pecka. Jak zvykneš hovoriť do vidice milostiva. Tolik ste sa bála a už je tam. No tak máme tu návrh, že treba skúsiť ten, ktorým si ma pred chvíľkou poslal dolu. Že vraj ten treba výjsť hore. OK, môžem takže, toto stúvať? Asi môžeš. Dobre, výjazd plný a na lome ubrať. Poď, nezastavuj! Dobre. Hotovo. Toto asi nedáme na týchto gumách. Pritom to nechce veľa, tomu veľa netreba. Počkaj. Toto je len o gumách, bohužiaľ. Poď dolu a veľmi si tu ubral. Trošku rozbeh väčší. Čo si blaze. Tak teraz som sa posral. Ale že naozaj. Počkaj, tie konáre ma serú. Prečo ja mám toto robiť? Prečo vlastne? Poď! Oh, sa tišíme! Stop! Už si na vrchole. Ty kokos! Už si na vrchole. Tak toto áno. No, a ľavý a poprosím dolu. A ideme domov? Uvidíme. Poďme domov, prosím. Samozrejme, že pre nás, neúplných offroadových špecialistov, aj vôbec vo všeobecnosti sa hovorí, že diesel, lebo veľký ťah, lebo veľký krútiaci moment. Ale sú takí špecialisti, že nie, benzín, ty potrebuješ niekedy fakt, že výkon. A toto bol presne ten výjazd, o ktorom si dovolím tvrdiť, že sa tu ten benzín mohol blísnuť. A aj sa blísol, presne. Jedna z víziev v tomto teste, tohto bláznivého auta, je hotový nezmysel na Slovakia Ringu. Akože to myslíš vážne, že ideme teraz normálne na preteky? Tak áno. Ja sa nebojím ničoho. Ja chápem, že to auto tu absolútne nepatrí, čo sa týka podvozkových schopností a ani pneumatikových. Ale pozor, motoricky to je. Motoricky, akože, jo. Veľmi legendárna záležitosť, 4 liter, atmosféra, 420 koníkov. 405 Nm, z 0 na 100 za 4,6, 4,7 chodím. Nie dnes, lebo samozrejme je menej ako 5 stupňov a mokro je. A takto pozor, bracho, lebo ja tu mám B58, radový 3-litrový 6-valec, k
ktorý má 210 kW, teda 286 koní, čiže nemá tých východiskových vyše 300-340 koní, ktoré by mal mať, ale práve preto, že chcem, aby mi auto dlhšie slúžilo a v teréne fungovalo pokiaľ možno roky, rokuce, tak je trolilinku ubraté na 450 Nm, ale tie sú od 1750 otáčok, takže to auto chodí máličko na plyne a už ide. Takže ja si myslím, že tie parametre aj 8,6 0 na 100 nie je úplne zanedbateľné. A maximálka? Tak ty sa zase pýtaš na takéto nepodstatné veci, 160. Áno, tak dobre, no veď pevný štart, letmý cieľ. Súhlasím. Dobre? S týmito podmienkami súhlasím. Jedno kolo, stačí. To je, okay. Keď si striháš, len do jeden. Ako vždy, na každej trati je absolútny zákaz ísť protismere, keby si náhodou dostal zápal nejakých švindlov, hej? A druhá vec je, iste ako moderátor na Slovakia Ringu 15 ročkov, vieš dobre, že tu sú nejaké sektory časové, myslím, že sú 3, takže ty musíš prejsť všetkými tými časovými úsekmi, nemôžeš si to strihať, ako ti nápadne, lebo ja už asi šípim, čo ideš robiť. A ja keďže mám veľmi onroadové auto s veľmi malou svetlou výškou, lebo moja je menej ako polovica z tvojej, hej, ja mám zhruba nejakých 13 a ty máš 26,5. Ja tu nemám veľmi čo pripraviť na túto jazdu, pretože celé auto je s plným výkonom a pohonom všetkých kolies, ale dávam si športové radenie, čiže preraďujem páku do športového radenia a v tejto chvíli sa mi dokonca vypína start-stop systém, čo je úžasné. Toto zostalo proste z tých športových aut, ako nahrába športové radenie, start-stop systém je vypnutý. Na prsty pôjdeme, hej? 3, 2, 1, štart! Kokos, tak mi to hrabe, bože! Už na štarte sa ukázalo, že je veľká nevýhoda mať pohon len zadný kolies. Štart som mal veľmi dobrý, prekvapujúco. Normálne som na chvíľočku zaváhal, či Maroš ide. Neviem, čo sa stalo, lebo zaostal. Ale možno, že pohon všetkých kolies bol naozaj výhodou pre mňa. Teraz sa však stráca, počkaj, ale aby sme nezabudli zabrzdiť, lebo ja sa budem tomu tešiť. 150 najazdová rýchlosť, počkaj, ja môžem radiť, áno, veď som si to slúbil. Mám tu sekvenčné radenie so správnou orientáciou. Ó, počkaj, tak stabilizačný program teraz zasiahol, ale ja som mu vlastne aj vďačený. Bože. A dnes mi nikto nebude nadávať, že sa driftuje. No obávam sa, že na týchto gumách a s touto hmotnosťou, koľko by tu mohla byť, my sme to netrénovali, je čas prezradiť, že toto je moje prvé kolo s touto opachou. 114, 115, pekne to drží, musím uznať, trošku nám obskla trať, chvála Bohu. Pozri, jak to zrýchluje, 140 a dosiahne maximálku. Aby som nezabudol zabrzdiť, dobre. Počúvaj, ale to akože, normálne dobre to aj brzdí, len teraz. Šmíka sa mi s tým ešte tie pneumatiky, to naozaj to drží veľmi pietne, takže ja radšej budem robiť také dobré jazdy. No to keď už šmík máš, už ho nedostaneš. Aj na pasnom aute, nemusí to byť len testovačke. Tak teba nevidím ani v späťakoch, ty si úplne vybavený. No poď, bojí sa on, bojí sa, však aj ja sa bojím, nechce pridávať. No, je čas volačo vymyslieť. Maroško už je veľmi, veľmi ďaleko. On už je určite presvedčený, že akože samozrejme, že to má, ako sa hovorí, vo vrecku. Tiško. To. Ó, má čo robiť. Má čo robiť, lebo to sú totižto kamene, v ktorých má auto pôvodne zastaviť. V živote som tu nebol a takto ďaleko už vôbec nie. A ani tu nechcem byť. Výborne, výborne, Alexander. Ale jakým štrkom som prešiel po kolena. Trávička, nemôže byť problém. Ó, paráda, ty môžeš ísť
kam len chceš, ja môžem ísť hoci, kade. Počkaj, počkaj, toto bude čestné, toto bude čestné. Alex, kde si? Ja už idem na posledný horizont. Čo ti šibe? Čo ti šibe to? Kde si sa ocitol? Toto není možné. Tak ja si tu driftujem zákrutý. A to vieš, bo ja si to takto jazdím boky. A henten už cíli. Ale tú radosť, bo ja za to nepredám. Yes! Kde si? Kamaráde, tak on toto vyhral, to je v byti. No ale... Kámo, tak ty si musel byť v cieli, ja neviem akože, ale možno aj o 20 sekúnd skôr. Čo si? Ten Grenadier, veľmi ma to auto fascinuje, veľmi, pravdu povediac. Ešte by sme asi mali vyskúšať aj režim Wade, to znamená brodenie. Toto auto zvláda 80 cm, ale to, že si ho zaktivujete, je zaujímavé práve napríklad tým, že odpojí to vrtule a tým pádom nebudú trápené vo vode, keď je to celé ponovené. Prosto vrtule na chladení v tom momente nejdu. Napríklad, a tako jedna z vecí. No, tak skúsme na vodu. A ja teda dávam režim Wade. Potvrdené. Zraz je tu jak hovado. A samozrejme, že sa mi tam auto šmykne domu. Že to už je mimo ABS módu. Tak samozrejme, 80 cm hĺbka to nie je. Ale asi si verím však. Asi si verím. Už asi 10 rokov chcem s takým poriadnym offroadom vyliezť na nejaké poriadne schody. 10 rokov sa mi nedarilo v Bratislave a v okolí nájsť také, kde by nebola pobúrená celá mestská časť. Lebo auta ako G-čko, Defender, Toyota Land Cruiser a možno aj také SUV-čka zdatné, ktoré vedia nafúknuť poriadne podvozok a pruženie, by na nejaké vyliezli. No pravdu povediac, našiel som také, narátal som ich 45. Až toľko som ich nechcel. No nechcel som ich až toľko, ale tu sme na takej časti mesta, že tu by nás nemuseli hneď do žalára zavrieť za to, že si to vyskúšame. Ľudia tie schody dávno opustili, sú v hroznom stave. Ja neviem komu, kedy, na čo toto mohlo slúžiť. Takže keď neslúžia ľuďom, keď ich ľudia ignorujú, tak ich poďme spoužiť my. OK. Čiže... Nie všetky schody, všetky offroady riešia. Tak lebo treba mať aj najazdové, jasne, aj prejazdové, jasne, odjazdové tak. Uhly. Tu špeciálne, lebo sú tu tie platformy dve a potom tretia hore. Vieš, nie sú to kontinuálne schody, to je 3x15 schodov. Hej, podesty. Dobre, môžeš. Že to ideš na voľnobeh. No, teraz sme ten háčik chytili. Teraz som počul, že hák, hej, to bol hák. Mám ohromný problém dávkovať plynulo, tak, no. Rozumiem. Hej, že aj poskakuje mi auto, nejde to stále rovnomerne, lebo veľmi jemne pracujem s tým plynom, mám 1200 otáčok, hej. A starý môj, vieš, čo vidím teraz? Pánu Bohu do okien iba. No, tak to si mám predstaviť. Ja nevidím
Ani, ja vidím akurát tak vrchy tých motov. Teraz môže byť rizikový okamih, že prejazdový uhol 28 stupňov, jak sme na tom. Tak zatiaľ dobre, lebo zatiaľ ešte je ďaleko tá hrana. Áno, no tak, poď, teraz tak ma poď ďalej. Upozorňuj ma. Mimochodom, výborný asistent, uvoľním brzdu a auto necúva. Drží mi to takto zapreté tuna. No čo, idem ďalej, poď hej? Poď ďalej, no tu sú tie Prahy. Podľa mňa teraz je možno, že niekde tými nášlapnými rámami možno niekde závadíš, ale to nie je vôbec, ani dokonca ani to nie. Je to možné s tebou? Čo ti hrabe? Au. Au. To bol ten hák? To bol ten hák, áno. To je hák. To nemyslíš vážne? To je sila. No. Ako? Ideš ako dolu? Že... Úprimne, neveril som, akože neveril. No si vezmi, že tu nemôžeme meniť svetlú výšku. Tá je tu na fest 26,5 cm, takže toto je taká jedna z tých najvyšších. Ale ja som mal pocit, že ty hodíš salto vzad. No 45 stupňové stúpanie to vie urobiť, však takto každý poriadny offroad, to vie aj Gečko, aj Defender, ale ono je iné o tom čítať a druhá vec je si to vyskúšať, hej? Nechce sa mi ísť dolu s tým veľmi, ale asi by som to mal urobiť. Čo povieš, nie? Tak môžeme to skúsiť, už keď to vyšlo hore. No ale to nie je úplne to isté, lebo dolu, keď prídeš k tej dlhej rovine a zašperujeme tam predok, tak kamaráde, sme zostali na schodoch a príde helikoptéra pre auto, alebo budú musieť odzvárať tie ale už nikým nepoužiť. To vycúvaš, keď bol problém, na spatečku to vycúvaš. Čo si blázen, to puče. No, teraz musím dávať veľký pozor na auto, starý môj, aby som ho neurajbal, lebo v tomto offroad móde ti nepípajú snímače, nepomôže ti nič, že okolo auta je nejaký problém. Jednoducho zabité, hej. No počkaj, idem to pozrieť. Vieš, že tam dám to brúško, no. Vidím. Pokojne môžeš aj zajazdy. Zajazdy, áno, presne, to sa mi na to veľmi páči. Ja ale zavri dvere, tomto... lebo starý môj sa tam nezmestí. Aha, dobre, tomu rozumiem. To je jaká jama toto? No pozor, aby som ťa nezrazil. No to by som bol nerád. No pomaličky, poď, tak ako to mám ja teraz sledovať? Pomaličky. Dobre, dobre, poď. Poď, kľudne. Dobre. Zase chytíš ten rám. Ale čože, veľmi, ale... veľmi, alebo len tak trochu? Nie, no ideš po ňom. No tak to sa stalo, aj keď sme šli tak, hore. Tak, presne, to je to isté. Inak ja ti poviem, keď si tam stál a ruky si mal nad hlavou, ja som ťa nevidel. Ja viem. A nemám doprednú kameru, bohužiaľ, ja som ťa nevidel. Tak dávaj na seba pozor, buď tak dobrý, lebo ja predpokladám, že auto poistené je. Ale ty životné poistenie asi nemáš, čo? Mám niekoľko, keď pracujem pre Top Speed. Vieš, ak som napnutý starý môj na Slovakia ringu, tak to nezvyknem byť. Ja nevidím žiadnu prekážku. Starý môj, a ja vidím 3. Ja vidím 3. 3x15 vidím. Opatrne, dobre, počkaj. Vydalo! No poď, ešte sa netieš. Dobre. Kamaráde, tak takto tuho som na brzde nestal, ani nepamätám. Dobre. A sme v nadmorskej výške 142 metrov, len keby ťa to zaujím. Oh, 28 máme, 29, 30! Kamarád. 30 stupňov! 30 stupňov, čo si? A zrazu nám ukázal, kamaráde, vieš čo sa deje? Počúvaj ma. Prišiel som sem a mal som 3 štvrtiny v nádrži. Sleduj, čo sa deje. Úplne ju odkrvilo a nádrž mi ukazuje, že červené, že nemám dojazd. Nemáš dojazd. No, ale 3 štvrtiny v nádrži máme. Lebo ti ukážem dolu na rovine, že v nádrži je 3 štvrte. Lebo sa ti nahrnula krv do nôh. Vieš, kde je ten benzín teraz naliatý? V nádobky do ostrekovača. Kamaráde, ale ako normálne cítim, že kedy začínam schod, takto jemne to tu musím ísť. Hopa! Hopa! Ja už začínam byť smelý. No, v offroade musíš pomaličky. Ale ja, kamaráde, na motokárach nemám tak ponapínané svalstvo ako teraz. Bod zlomu! Dobre! Keby si mal farebný papier, tak tučný toner by sa už nezmestil. Kamaráde, tam je nič, nula.
toto nemôžem ja robiť dlho, ten offroading, lebo ja by som zomrel na svalové krče. Dosť ti rozumiem, ja som sa na to pozeral zvonka a tiež som bol napnutý. No. Ale poviem ti pravdu, práve sa mi splnil jeden zo snov. Ja ti nehovorím detský, nebol to detský sen, to by som si ako dieťa ani nevymyslel, ale jeden z takých tých mojich, že testovacích snov som si práve splnil, že schodisko som dal. A toto je čo? To môžeš vypnúť tiež, to je to vypínanie tých... Toto auto môžu obsluhovať na celkom úspešne dvaja. A budú mať čo robiť, nebudú sa nudiť. Toľko gombíkov a tlačidiel. No už si pásy môžeme. A inak pravda, už by sme mohli. Na toto by už policajti reagovali negatívne. Tak dovolíš, toto si tam hodím dozadu. No ako sa ti to šoféruje? Keď sa už takto ocitneš s týmto buldozerom na diaľnici. Hlavne sme si upravili aktuálnu rýchlosť na 121 km, čo úplne stačí, lebo je tu primeraný hluk a ešte sa mi to darí udržiavať medzi čiarami, lebo kámo, tu je taká vôľa na volante, čo je normálne, pozor, aby sme... Pre offroad. Pre offroad, lebo ja som si vyskúšal, že tu je 3 a 3 štvrte otáčky. Čo si? Lock to lock. Ja som sa normálne pomenul, hovorím, počkaj, zabuludil som. Ešte raz, 3 a 3 štvrte otáčky. Čiže cítiť to pri takejto jazde na diaľnici, treba si dávať trošku pozor. Pripomína mi to zájazdový autobus, kde ten, vieš, vodič stále takto s tým zájazdovým autobusom koriguje. No, a ešte... lebo veľa to na tých gumách uchádza, lebo samozrejme rozmery jasne máme a pritom toto nie sú najoffroadovejšie gumy, aké toto auto môže mať, lebo my máme nie tu, že Trail Master, ale Field Master, áno, čiže nie je odborník na ťažký offroad, ale na polia. Aby si vedel, toto auto s týmito schopnosťami je odborník na polia. Civilizovaný farmár, to nazvem. A ešte preto sme upravili rýchlosť, aby sme sa dostali so spotrebou, pretože ideme po diaľnici. Pod 20, aby sme boli. No. Hej, no lebo okamžitú, nechaj to tam chvíľočku. Kedy tedy 16, kedy tedy 18? Počkaj, ukážem ti, lebo začal som to prehadzovať. No. Čiže kedy tedy aj 17, 16, ale dajme si, my ideme po diaľnici. Už nejaký čas. Nejaký čas. A 16 máme. A, no, ja som bol na jazdu na spotrebu s týmto autom a náš Trimix dopadol za lichotivých 14,1. Áno, určite. Čo? No, a dobre, tak 90 litrová nádrž je k dispozícii. Čiže keby sme sa dohodli, že po 15 to bude žrať v takom tom bežnom jazdení, keď v tom nie je terén a zrýchlený diaľničný presun, ale také normálne používanie, tak kamaráde, 600 km bez problémov. Áno, aspoň, že to, tak poviem, no, pri takej spotrebe, že tu je normálna dospelácka nádrž, aj to je dôkaz, že tu sú všetky elementy dospelácké, hež, aj až po nádrž, tu je proste všetko ozajstné, nič tu nie je také oklamané, že len aby trochu akože bolo, mňa prekvapilo, keď som sadol za volant, že nemám pred sebou nič, žiaden údaj, okrem tohto panelíku, kde sú informácie o pozapínaných systémoch, prípadne varovné kontrolky, ale že rýchlosť nemáš priamo pred sebou, ale je tu vlastne centrálny displej. A som nad tým trošku rozmýšľal, že toto je vlastne auto, ktoré môžeš rovnako dobre používať aj s pravostranným, aj ľavostranným riadením. Aj to môže byť jeden z dôvodov, lebo to má byť celosvetový produkt. A oni sa snažili veci do značnej miery zjednodušiť, tak, lebo tvrdia, že auto je vzorom Toyota Land Cruiser z hľadiska spoľahlivosti, ale pochopiteľne morálne, alebo takýmto tým detkom, alebo otcom tohto auta je Defender, ktorého meno by sa pre dobro a pokoj ľudí z Land Rover Jaguar nemalo vyslovovať, lebo prehrali síce súdny proces, takže musia so zaťatými zubami akceptovať, že takéto auto môže byť naďalej v ponuke. Všetci mu budú hovoriť, že toto tu je moderný starý Defender. A dokonca, čo sme si pozerali, tie komponenty, z ktorých vizionár poskladal toto auto, nechcem sa teraz dotýkať Defendera, ale poskladaný je aktuálne z modernejších samozrejme komponentov, ako Defender končil. Čiže tu je svojím spôsobom potenciál čohosi, ako je spoľahlivé auto, lebo keď sme si vymenovali, z čoho všetkého to vlastne vyvinuli, tak to je všetko najvyššia kvalita. Pretože on už nešiel do toho, do tej konštrukcie tak veľmi národne a hrdo, tak, že všetko z Británie len. Naopak veľmi veľa vecí je na tomto aute aj z Nemecka, ale aj z Ameriky. Prosto od tých firiem, ktoré ponúkajú najlepšie veci v branži. No ale vymklo sa im to spod kontroly svojím spôsobom minimálne v tom, že kedysi dávno, keď tá vec vznikala a my sme o tom na Top Speed SK venovali a písali asi aj 10 krát,
Tak pôvodne bol zámer, keď v tej krčme Grenadier v Londýne sedeli na pive v 2015, že teda treba robiť Defender naďalej, keďže automobilka ohlásila, že ho robiť nebude. Že by boli radi, keby za 24 000 libier sa dalo kúpiť auto. Dobre, bavíme sa, je to skoro 10 rokov späť, hej 9, ale teda aj tak. Aj tak museli veľa piva vypiť. Potom druhá hodnota, keď už trošku sa vycentrovali, zhruba o rok, že teda dobre, tak do 29 000 libier sa skúsme zmestiť. A nakoniec je to teda tak, že základná cena sa ledva dostala pod 50 000 libier na britskom trhu, čo teda v Európe znamenalo hneď 58,5 tisíc. A kým sme ešte nevedeli, že sa na Slovensku bude dať kúpiť toto auto, tak sa dostalo do Českej republiky, kde sa už hneď ponúkalo za 63. No, nie je to lacné auto a ani nikdy nemohlo byť s takýmito vecami na palube. Mimochodom, robia to aj v pick-upovej verzii, ktorá na Slovensku mala nedávno takú, povedzme, že aj medzinárodnú premiéru, áno. No a krátka verzia, dlhá verzia, tak ako sa na Defender patrí, a dvojmiestná alebo päťmiestná, čiže, no, tak, aby si každý vybral. Diesel, benzín. 8-stupňový automat, čiže krásne to funguje a aj po diaľnici sa dá s tým, aj keď teda hluk tu je, ako sa sluší a patrí. Ale keby sme to dali do porovnania s Defenderom, ktorý sa vyrábal mimochodom 68 rokov, veľmi s malými zmenami, tak on 120 poprvé nechodil ani, hej, a po druhé, ak by sa na takéto tempo dostal, tak už by si musel mať jak bagrista takéto tie modré sluchátka. Toto je hranaté, ako sa sluší a patrí, navyše je to aj dosť členité. Keď sa pozrieme na strechu, už teraz je vidieť, kde sú tie rôzne montážne body, alebo úchyty, alebo niečo ako strešné nosiče. Čiže ešte okrem toho, že to je hranaté, tak to má strašne členitý povrch, ktorých ponúka Ineos naozaj množstvo, od svetelnej rampy, navíjakov, samozrejme markíz a všetko možno, čo si môžeš na to auto nahádzať, keď ideš na expedíciu, a vtedy určite nebudeš chcieť chodiť 130, možno ani 120. No a teda ten hluk, to je zaujímavé, lebo tak som očakával, že toto bude azda najhlučnejšie auto, aké sme za to obdobie tých ostatných 4-5 rokov, čo hluky meráme, budeme mať. Ale prekvapivo, ono to neprekročilo v najnižších číslach 70. 69,5 je decibelu zaťaženie pri 130. To je príjemná hodnota. Dobre, je tu dotykový displej, ale všetko kľúčové tu máš na normálne poriadne hardwareové ovládače, ktoré božieš s palčakmi, rukavicami ovládať. Nie, kolenom ich trafíš. Toto už není, že s palčakmi. Toto normálne môžeš kolenom ovládať, lebo to sú nenormálne. Dobre, ale tak aj stand stop teraz môže byť vypnutý. Chcel som Gaudiu, zaujímavá vec len, nepamätám auto, na ktorom by maximálna hlasitosť v čísielkach šla len do 14, hej? No a ešte jedna vec, toto si si všimol? Samozrejme, ty ako máš všimol, milovník cyklistov, tak oni majú svoj vlastný špeciálny tut. Ty kokso, teraz ho nepočul. No. Ešte raz. Tut. Počkaj. No fakt, že ho nepočul. No. A potom jedna tak. O! A táto, že je celkom výkonná. A ty môžeš dať aj obe naraz. Epi náhodou. Toto je nespravodlivé na tom prezentovaní špeciálov offroadových, že čokoľvek si vymyslíš, nikdy to nevyzerá tak a treba si to vynásobiť aspoň tromi, to, čo sme videli a ukázali, že ako sme sa pri tom cítili. Toľko ľudí mi toto potvrdilo, aj offroaderov, aj keď sa ide hore schodmi, že no dobre, tak schody. Ľudia chodia takými tými urobenými, umelo vytvorenými tými riečišťami, vieš, a tak, kde som počul, že aj 35 stupňové stúpanie si skúsili, lebo to schodisko naše malo 30 stupňov. Ja som mimoriadne nadšený a prekvapený zároveň. Samozrejme, tá cena je ďaleko, ďaleko nahony tomu, ako pán Radcliffe v 2015 dúfal, že sa to aj nie že do 50, ale že do 25 tisíc zmestí. Aj pivo bolo ako vtedy lacnejšie, určite. Podľa mňa. Aj za Libru sa dalo vtedy kúpiť možno. Ak mám nejaké chyby na tom aute, lebo je to predsa len test, tak mňa tak najviac prekvapuje, ako ti veľmi falošné informácie dáva stav, a teda ten plaváčik, o ktorom ty vravíš, že v niektorých okamihoch on bol možno aj mimo nádrže. A ja som spomínal chýbajúce vypínacie stabilizátory, to taký ty už úplne, hovorím, ultimatívny offroadisti by radi videli, aby sa to koleso ešte viacej vysunulo. Keď sa máme na cenu pozrieť nakoniec, tak teda 77 tisíc je začiatočná cena pre takýto 5-dverový, 5-miestný vagón. A už v základe to má veľmi slušnú výbavu, ale samozrejme
sú tu veci, ktoré by si toto auto malo, lebo toto nebude taký ten aoparkový pozer, hej, alebo euroviacky. Toto nebude auto, ktoré bude ľudia kupovať namiesto G-čka. Lebo je to veľmi podobné ako G-čko. A pravdu povedať, aj ľudia sa ma pýtali, keď som avizoval, že budeme mať auto, tak sa pýtali vyslovene ľudia z takého sveta toho tých polovníkov alebo takých ľudí, ktorí naozaj do terénu, že chodia do ozajstného terénu. Tie uzávierky si tu treba priplatiť, nie je to až také hrozné. Nakoniec táto verzia je zhruba o 10 000 drahšia, čiže tak ako stojí základ 77, toto je za 87. Podotýkam, kde sa to dá kúpiť bez DPH, to si nemôžem odpustiť. Ale napríklad sú tu veci, ktoré sú oveľa sofistikovanejšie, ako aj na novom G-čku napríklad. Len na dve veci som si spomenul. Centrálne zamykanie je oveľa tichšie, nehučí ako keby buchlo kladivo po kovadline, ako na G-čku. A aj keď zavrieš dvere, je to oveľa sofistikovanejší zvuk. Strecha zaťaženia až 400 kg znesie. Statické, hej, ale to je teda veľmi dosť, to je skoro pol tony. Aj ten objem vnútri, buď tam až 1200, keď je to 5-miestna, alebo 2100 kg, keď je to dvojmiestna verzia. Úžas. Ja by som šiel do takej, ale chápem, že sa niektorí možno rozhodnú pre veľmi pracovnú takú tú polopika verziu. Keď už hovoríš o tých technológiách, o svetlách sme dnes ešte nehovorili, myslím si. Je tu taká vec vpredu, ako vidíš, sú tam dve prídavné svetlá a zdalo by sa, že to urobí úplne rentgenový pohľad dopredu. No a bohužiaľ je to také, že ledva si všimneš, že tam ešte niečo dosvietiš. Na troch, štyroch miestach sa toto auto má úplne vypedenú elektriku, nemá to žiadnu koncovku, ale keď by si chcel svetelnú rampu, navíjak alebo v interiéri mať nejaký silný odber, tak na všetko sú už kabeláže prichystané, dokonca zaizolované, len nahodíš štekre, lebo nikto nevie, čo tam chceš mať a bude to fachčiť. Nehovoriac o tom, že to má dva akumulátory a jeden z nich môže stále živiť periférie na palube, aj v čase, keď sa v aute spí, alebo si celé dlhé hodiny na poľovač. Alebo napájať kemp, lebo ja toto vyslovene vidím ako kempové auto, alebo teda auto niekde na expedícii. Ale pravda je, že ľudia bežne na expedíciu nechodia, ale čo robia bežne? Chodia bežne do terénu, chodia bežne na nedostupné miesta. A ja som veľmi rád, úprimne to teraz poviem, že v tej stále menšej a menšej ponuke ozajstných offroadov, teda aut, ktoré sa neboja prejsť terénom, pretože ty aj, teraz zámerne nespomeniem žiadnu značku, ty prejdeš aj s hociakým SUVčkom. Prejdeš, keď máš dobré gumy. Ale urobíš to 3, 4, 5, 10 krát a to auto začne vrzgať, začne plakať a zničíš ho. Toto som presvedčený, že nezničíš. A my sme na neho nedorastli ešte, milí môj. Len to treba prezuť na poriadne tretriky.